No čo myslíte, aký nájazd má toto auto? Ak ste povedali 66 000, tak sa mýlite. A presne takto sa pomýlili viacerí ľudia pri kontrole jednej Škody Octavia. V roku 2023 malo toto vozidlo najazdených len niečo cez 51 000 km. Vyzeralo to ako úplne bežné jazdené vozidlo s príjemným najazdom. Lenže pravda bola niekde inde. Táto Škoda Octavia slúžila ako taxík a mala najazdených takmer 512 000 km. A teraz príde tá najbizarnejšia časť. Na zníženie zobrazovaného stavu kilometrov nebolo potrebné žiadne špeciálne zariadenie alebo zásah do elektroniky. Stačil kúsok čiernej lepiacej pásky, ktorá prekryla poslednú číslicu na odometri. Majiteľ musel byť ale veľmi vynaliezavý, pretože na to, aby mohol prekryť poslednú číslicu, musel rozobrať budíky, nakoľko je tam ochranné sklo. Z 15 950 km bolo zrazu len 51 195. A ako sme na to prišli? Dostali sme podnet od zákazníka a tak sme sa pozreli na históriu vozidla. V septembri 2020 malo vozidlo zaznamenaných takmer 153 000 km. A o mesiac neskôr 16 310. Za 28 dní tak vozidlo stratilo takmer 136 000 km. Možno si práve myslíte, že toto by ste zistili aj bez odopasu. A stačili by vám záznamy z technickej a emisnej kontroly. A práve tu je ten problém. Keby sme sa ale pozerali iba na záznamy z TK a EK, vozidlo by pôsobilo úplne normálne. Dôležité ale nie je len to, koľko záznamov máme, ale odkiaľ pochádzajú a ako často pribúdajú. Práve rozmanitosť zdrojov a frekvencia záznamov nám umožňujú porovnávať údaje a odhaľovať nezrovnalosti, ktoré by pri pohľade na jediný zdroj zostali skryté. A práve takýto, na prvý pohľad neuveriteľný prípad sa podarilo odhaliť pomocou RPZ-2 a odopasu.